Čaute, ahojte. Dneska tu máme pre vás opäť ďalšie video a tentokrát už nebude o príľbách, bude o topánkach. Dneska sme vám chceli ukázať jedný z takých naozaj drahších topánok. Sú to Alpinestary označené 1Z a je tu pár takých špeciálek, ktoré sme vám chceli ukázať. V podstate tieto topánky posielame zákazníkovi, je to samozrejme vec, ktorú nemáme na sklade. No a majú tu takéto špeciálne zapínanie, to je prvá vec. Sú tu také tie, by som to nenazval, že šnúrky, ale to vyzerá ako také kabliky, alebo teda je to taký zaťahovací systém pomocou tejto poistky, to je prvá vec. A druhá vec je materiál tých topánok. Také papierové vložky. Stabilizáciu topánky. Je to naozaj ako papučka, je to mäkučké, tá koža je, by som povedal, už úplne inej kategórie, takže tieto topánky sú niekde v cene okolo 359 €, máme ich na webe. Nie je to z kategórie motokárových topánok, je to z kategórie automobilových topánok. To vravím, že drahšie, pokiaľ niekto hľadá a chce investovať trošku viac do topánok a hľadá naozaj takú, som povedal, už top kategóriu. Tie topánky sú ľahučké, odhadnúť koľko to má gramov, sú veľmi ľahké, v podstate prispôsobia sa vám kompletne na nohu. Mäkučké, ten materiál, tá koža je, tuto v strede je také vetranie, také niečo medzi, taká priedušná textília, by som povedal. Samozrejme topánky majú vetranie po oboch stranách, takže pokiaľ hľadá niekto niečo takéto zaujímavejšie, je tam viacero farebných variant, takže dajú sa objednať u nás na webe. Takže z dnešného videa všetko. Čau.